Áno. Dobrý večer. Vítam vás, Gabo Socák. Robíme krásne žemle, bomba. Na vôňa, poďte si pričuchnú, poďte. Krásam. Prenášam k vám bomba. Fresh, jednoduché. Takéto žemle nerobí ani moja starka. Sice už zomrená, ale nevadí. Tak čo? Krása, takto chytíte. Žemle, pozrite, pozrite. Musím okoštrať. Bomba. Teraz som ich vyťahol. Krásne hejve. No, tak to robíme. A dokým nám nedojde táto krásna žemla. To je žemla, to nie je ňanočka, nebojte sa. Zo žemle musí to švachtať. Krása, bomba. Nebojte sa zašpiniť. Pravý kuchár nie je nikdy čistý. Zapamätajte, bomba. Tam je power. Tam je power. Krásne. To krásne. Kápo, zároveň si piču, už vyhodiť smeti radšej. Áno, mami, počkaj chvíľku. Ja natáčam. Krása, to je bomba. Vidíte to? Rýchle, chutné. Jednoduché. Fresh. Takže na budúce žemlovku ráde všetko nájdete na mojom webe Gabo Socák. Rýchly 15 sekundový kuchár. Dovidenia.